Oh shit. Mighty Ducky. Takže, čaute. Áno, pozrite sa presne na mňa, baby. And ladies and gentlemen. Takže, čaute, a toto je ďalší vlog. Vianočný. Takže všetka. Vianočný vlog a som Brunušovi. Takže, dobre, čaute. Pohľadu Takže, Vianoce sú krásny sviatok. Nielen kresťanský, ale je to proste krásny sviatok. Môžeme si zažiť proste čas s rodinou. Áno, s rodinou. Tam niekde hore. Ale je to proste krásne, lebo môžeme zažiť čas s rodinou. A máme dárčiky, ani to je o tom, ale je to krásne. Pomáhame zažiť stromček. Sú rôzne féry, napríklad. Ja. Potom je to srandovné. A je to proste úplne zabité, lebo dlho hore a máš stále action a proste chodíš, pomáhaš, je to taký proste pocit v srdci. A vlastne som zvedavý, že čo dostanem akože, ale podľa mňa nie je to len o tom, ale podľa mňa mohli by ste mi dať aj like, keby som mal na Vianoce už veľa odberateľov, keby som možno, no tak nechcem mať taký námiet dlho, ale chcel by som niečo proste v youtuberskom živote dosiahnuť. Možno je to krásne, čo tu hovorím, ale zamyslite sa na tým, kým dáte like alebo odber alebo like, no len trollovstvo like. Takže proste trollovia, troll a trúl. Takže veľa poznáte, že vianoční škriatkovia, this is my sister and father and fuck. OK, takže poznáte veľa vianočných škriatkov. Takže... Technik Eula! Uhu! Oh shit! Aniga. Veľa poznáte, Ježiška. Nechcem urobiť veľký, takže, a nechcem urobiť len malý. Takže, pre malých Ježiško existuje a pre veľkých existuje tiež. Keď pozerajú deti, tak povedzte im, že to nie je pravda, Ježiško existuje. A to sme ako povedzte, že neexistuje. Takže, dobre, videli ste krásny. Ježiško proste, existuje vždycky. Ešte poď zázveria, na posledné idem kropiť a potom prídem, nože, no choďte ešte si umyť ruky, vole, a tam prídu a hneď tu vidím darčeky, more. A víte čo? Ja natočím vlog vianočného stromčeku, to je geniálny nápad, přesne na Vánoce prichádzají, veselce přátelé, Vánoce prichádzají. Oh shit. Torčka. Opa, torčka style. Som trápny. No, ti hovoríte, že som trápny, trošku hej, ale trošku ne, prosím vás. Dajte. Opagaga. La. Oh shit, to som nemal povedať. Bam.
Takže čaute. Už ste videli. Že vianočný vlog. Čaute. Oh shit. Fuj, ježe, nejde svetlo. Som zlakol. Fuj, shit. Takže čaute.